Čaute ľudia. Nazdar. Ja vítame pri novom videu. Sme sa rozhodli túto s Patrentínom, respektíve ja som ho presvedčil, aby sme si išli zahrať túto hru, pretože vraj pred týždňom vyšiel nejaký update a my sme troška zaspali a nejak sme si to nevšimli, takže si povedali, že ideme na to a že to aj natočíme. Áno, presne tak. Mám to Takí rád. dvaja fail na porád, presne tak na porád. Dobre, kto má aké úlohy? Však veľa tuším oheň, lebo potrebujeme veľa ohňa. Tuším. Dobre. A nie, A dobre, že hovor. je vlastne objaviť tie všetky budovy a bla bla bla. Čiže normálne ideme klasika Dožica 99 nocí. No nie, Prejme úplne preto 99 nocí, akože... Prečo akože? Lebo proste, akože nemusíme robiť 99 nocí, to by trvalo dlho. Však uvidíme, jak nám to pôjde, však video sa zostriha a bude to dobré. Na čo by si točil 99 nocí, aj tak už je skoro 9 hodín. Ani pol. Tak pol, ale stále to je Pol. ale stále to je docela neskoro. Jo. A čo robíš vlastne teraz ty? Ja už som zachránil dieťa. Čože? To jak sa ti podarilo takto rýchlo? Normálne. Ideš bomby, kámo. Ja si tu v kľude ťažím, dávam si tam do ohníka nejaké tie polienka, mám čilík úplne. Ty už si normálne bojovník. Veľký bojovník. Jo, dlho sme nehrali, takže sa musíš trošku rozhýbať. Hop. To máš pravdu, to som fakt akože už dlho nehral túto hru. Ja Nejaký tiež ten piatoček, jak sa hovorí, nejaký ten piatoček. A ja to dlho nehral. Naposledy z 99 nocí bolo, že bez klasy. Áno, bez klasy sme naposledy hrali. Takže tak, potrebujem strašne mapu, lebo ja bez mapy nikdy neprežijem, takže... No, nehovor. Dobre. Toto si vezmem. Á, našiel som džunglu. Čo? Ty si našiel džunglu, ty sa máš. Jasné. A ja mám zase fuel kanister. Nie do ohne. A Ja som pár povedal, uhlí. V čestke som našiel Nie presne uhlí zase, ale tých korpsí. Väčšinou vždy, keď chce človek niečo krásne nájsť v čestke, tak vieš, čo nájde? Čo? Baterku. Najväčšia chujovina. Najväčšia dobrosť. Dobrosť. To je Áno. aký výraz? Všakže to je dobré. Že najlepšia dobrosť. Ty už si objavil Stronghold. Takže... Ja všetko som objavil, všetko objavujem. Však ja už idem na druhé dieťa, hello. Ja ešte nemám ani prvú posteľ, človeče. Okej. Musíme sa rozhýbať, Mňa to nejaký vlčík. Tuto sa tu sú snaží ma zabiť. 4 alfa vlci, akože. Nice. Tu si moje skills. Takzvaný pištolníkos bandoleros. Takže teraz, keď som nehral, tak teraz sa cítim taký fresh. Že fresh. Rifle som dostal. Poď sem, bunny, honey bunny. Že... Nedá mi bunny food. Nedá mi ten bunny food a nedá mi ten bunny food. Ja neznášam tento old pitel. Yes, mám ho. Ty ho máš, ten good pitel. Áno, budem mať good pitel, pretože som si zobral bunny food a vybavil som si good pitel. Good pitel. Good pitel! To je smiešné. Počkaj, chce nejaké vlka rýchlo ešte zostreliť? Čaká. Nie. Nič, dobre, nie. Máme asi tak 15 skrepov, ty kokos. Akože ja tu nosím Volt seku, akože najhoršom seku najviac skrepu. Ani tam nie je toľko. Najväčší frajer, ale na druhej strane. Treba uznať, ty si Mr. Hráč. Mr. Hráč, lebo som trénoval. Ja som Mr. Hráč taký, že som zavesený na strome. Čo ti poviem? To je zlý povolanie Mr. Hráča. Je takzvaný failure. Epický failure. Daj mi ten Wolfpelt, priateľu. Daj mi ten bodyfoot! Halo? Daj mi ten bodyfoot. Ohluchnem tu ja z teba. Daj mi ten bodyfoot. Nemám Čo mi nepadol ten bodyfoot, takže... nic.
What? Ja som ho tak strelil epicky a teraz mi padol aj Nejakí bunny. typci idú po mne, nejakí typci idú po mne. Bežím. OK. OK. Gucek! Yes, mám gucek, OK. Wow, Ale, nice. ale kde je tá džungla? Ty si neobjavil džunglu. Ale našiel som džunglu. A prečo Čo si rozprávaš? nerobil ku nej ani krok? Ja som k nej spravil krok. Takzvaný Nespravil. krok. Nespravil. Ja to vidím na mape, že tam nie je žiadna taká tmavá. No tak ja tam idem teda. Osobne sa tam dopravím. Osobne sa tadiaľ prejdem, aby si bol spokojný a videl, že to naozaj existuje. Našiel som tu nejakého brouka. Čo to je? Nejaká žaba. A našiel som tu nejakú budovu, kde je nejaký týpek. On mi dal poison. Lebo to je Čo to je? takto v novom updateu. Čo ho ma normálne otrovil. Hada medveď. Dobre, To je dal som ho horšie. dole. To je horšie ten Dal som medveď. toho typka dole. Ešte krajšia chudobná do roboty spôsob. No. Trošku hádanka pre teba, že? To čo bolo? Pesnička. Hop. Také neznám. Ešte krajšia chudobná do roboty spôsobná. No. Tuto je nejaký chrám. Tu je nejaký chrám. Ale Čo sa deje? ide vážne, po mne ide 5 alfa vlkov, ale fakt. Very nice, so beautiful. A my máme čo akože, toto nechápem moc. Čo tu mám robiť? Nejakí typci, psi, či čo to je, vlci? Nejaký divný. Čo to je, to sú nej vlci? To je kto? Nejaká praslica, alebo čo to je? Prasa, áno. Prasa. Áno, divák ide po mne. Kámo, normálne, nehaj mňa, priateľu, nehaj mňa. You are Ja, starving! Kamaráde, ty seš mŕtvej. Na jedlo. A ja tu to utekám cez toto, čo tu je džungla. Stratil som sa v nej a už som sa odtratil. A nemám bandáž, máš bandáž? Ne. Či áno. Ty máš bandáž? Máš aj metky. Ty si aký frajer, počúvaj. Však ja tu makám celú dobu. No a ja čo robím, myslíš? Ja sa Makáš. tam len tak akože túlam po tomto, po džungli? Nie. Lebo som sa tam flákal a túlal, popravde. Takže ty si tu len tak hráš? No tak sa hrám, Tak ale už to si- bežím. Čo aj vidím, si pekný. Tak, uživíme Patrentína a ideme het. Čaute, ahojte. Dovidenia, do počutia. Myslím na seba. Tu je Gucek? Čoveče. Však ja mám už gucek. Čakaj, tam bol druhý Gucek. No a čože tam bol druhý gucek? Ja len hovorím, že tam bol Gucek. Keby si nevedel, tam bol. Dobre. Tu si zoberiem nejaké veci z tohoto baráčku, lebo väčšinou v baráčkoch bývajú fajné veci. A nie je to náhodou tak, v ktorej som ja? Nie, toto je iný baráček. Ja mám 2 medkidy. A už mám aj ja bandážku. Hihi. Ja mám 2 medkidy a 1 bandáž. Ja viem, ty to potrebuješ. Ja to veľmi potrebujem. Jasné, však ty si furt mŕtvý. Nie som. Ty ma ohováraš. Cože? Ty ma ohováraš. Nie, nehováram. Keby som to ohováral, Však ja- tak to robím za však chrbtom, ale ja to však hovorím ja- normálne priamo teraz tu, pred tebou. A ja bežím. Však ja mám strong eggs už. Ty si aký frajer? Čo ti mám na to povedať? Však normálne, ja Normálne, ja makám. ťa uznávam. Ja makám ako 2 šroty. Šrotové. Podívaj, normálne, ale že kto tu spravil oné šesku oheň? Ja. Či? Nie celý ja. Celý ty nie. A ja som k tomu prispel. Ale tak áno, to zase nemôžem povedať, že nie. Pozri, má aj postýlku první. A prečo nemáme druhý? Protože sme ji nemieli. Protože sme ji nepostavili. Ja tady přidám jednu takovou krásnou věc. A ja idem už teda na ten jungle, lebo je celý otvorený. A ještě
Ešte k tomu pridám tohleto. Idem kompletne, ako keby som bol bez klasy, ok. Aby to videli aj potrebujeme ďalej? robáčikovia, aj všetci. Kámo, tu je normálne pridaný, že bunny trap. Však to už tu bolo dávno. Odkedy? Ja som nejaký nevšímavý. Si, že až... Spravedlňujem sa priatelia, ale som si to nevšimol nejako. A ani to nepostav, lebo to je strašné. Ja nemám sekeru, som zistil ešte. Pomoc, nemám sekírku. Blowpipe. Si to tam bol pozrieť do toho jungle biomu? Jungle? Áno. Climb rope, ok. No, dobre, drevo Ísť mám. do druhého. Ja som tam bez niekoho nejak- ináč pokýlil nejakých týpkov, takže OK, a bolo to s Reaganou? jasné. Ako inak, tu makám, jak šroub, To- ty si tam volá, kde ona flákaš. Neflákam. Srandujem. Koľko budem potrebovať na tú poslednú posteľ? Ja aj tam budem potrebovať tých oní. Veľa gemov. Nie Jo, to. dva tie, jak sa to volá? To nie sú... To nie je henten. Multisgemy. Dve deti máme. To nie je fér. Halo. Čo sa stalo? Budeme ataknutí, priateľu. No a čo je to len tak? To zvládnem. Možno. Snáď. Ty sám? Som sám. Takže to zvládneš sám, dúfam. Ja verím, že to dám. Mám spírku, mám Reaganu, Sopcajku. Už sú tu. Jak... Ničomníci. Au, to bolo. Ja mám málo života a extrémne málo jedla. Klasika, ty si úplne ona je taký ten typ bojovníka, ktorý ide na hranu. Ja som schovaný. Si sa schovala? Kde si sa schoval? Akože ja som bežala, tuto som zomrel a nič tu nie je. Skvelé. Dobre. Prepáčte mi ľudia. Dobre. Počúvaj. 16 sekúnd. Si ďaleko? Prepáčte mi ľudia. Si ďaleko? Trošku. Trošku. Čo to znamená trošku? Že len trošku. Trošku ďaleko je... Ako ďaleko? Dosť ďaleko. No super, to som si mohol myslieť. Nič tam nie je, žiadny mob. Hlavne veď, že ma všetko možné naháňa v okolí. Ja si zoberiem tú bandážku. Dobre. Aspoň ja mám Takže viac priatelia, tuto to vidíte jasne. Už druhýkrát som zachránil Patrentína. Tak mimochodom. No a čo? Ja len to tak akože dávam do pozornosti. Ty si odporný. Giants, ale nie. Ale nie si len Ja len srandujem. tak dramaticky. Áno, ja to dramatizujem. Veľmi to dramatizujem. Tak. Presne tak. Ale som tu videl jedného fešáka ináč. Pravde? Tu je! To je on. Haló! Čo je? Wow! Nice! Čo? Nice! Čo ti Už som padlo? šťastný. Už som happy, už som šťastný. Čo ti padlo? No hádaj. Tactical shotgun? Nie, to zase nie. mega Cultist sekera. game. Mega segera. Tak to je málo, ja mám už dávno mega sekeru a ja som sa z toho čo netešil. Ale ja sa teším z maličkosti. Prečo sa tešíš z maličkosti? Ja by som mal radosť. La. Trošku to. Idem si poťažiť nejaké to drevečko do crafting benchu. Ja chcem akože doslova celú mapu, akože celé toto. Že som na hrane života. Ty si taký, že väčšinou žiješ na hrane. Áno, som taký. Ja som taký skorej týpek, ktorý hrá tak ako zodpovedne, aby nezomrel. Vydržal. Nie, Sterving! Čo máš? Stervingujem sa. Ja už končím s týmto.